Vianoce. Slovo, ktoré poznajú snáď ľudia na celom svete. Slovo, ktoré majú radi malé deti i dospelí. Vianoce však nie sú len obyčajným slovom. Predovšetkým je to krásne obdobie, kresťanské sviatky, ktoré sa slávia do dnes. Aké však boli Vianoce kedysi? Vianočné obdobie začínalo na štedrý deň, teda 24. decembra, a trvalo až do 27. decembra do sviatku Jána Evangelistu. Mnohé úkony robené počas týchto sviatočných dní boli zamerané na zabezpečenie prosperity, pozitívne ovplyvnenie prírody, zdravia, života, ale aj na vestvy a pranostiky, obchodky s maskami, koledami, vinšami, šibanie alebo umývanie sa v tečúcej vode, ako aj dodržiavanie pôstu a mnohých zákazov. Dôležitú úlohu mala aj zeleň, a to najmä vianočný stromček. Ďakujeme pekne za výšek. Máte sladkú odmenu. Ako ťa aj do iných domov za koledovať. Pánu Bohu. Pánu Bohu. Aj tie vianočné stromčeky boli tedy pekné. Oveľa jednoduchšie. Predchodcom vianočného stromčeka bola slamená ozdoba, stromček vyrábaný z najkrajších klasov alebo posledného požatého obilia. Postupne ho však nahradil malý indičnatý stromček, ktorý visel z hrady a ozdobený bol veľmi jednoducho, no o to krajšie. Gazdina nám dala jablčka, oriešky, medovníčky alebo iné ozdoby, ktoré si ľudia vyrobili sami doma. Ach, sestra, za sestru vás čaj, maj. A mi si zavidala? Aké čary, Mári. Je zase vody z potoka. Aj. Robím to každý deň, od Lucie až do Vianoc, keďže je dneska štedrý deň. Ak mi vetvička rozkvitne, bude dobre. A aha, nerozkvitla. Takže na fašangy možno budeme mať veselá. Čo sa to zašívate? Chytra mi poďte pomoc. Na večer treba porichtovať, aby bolo hojno. Za chvíľu prídu koledníci s oblátkami. Od pána učiteľa. Nedajte nám dlho pod obločkom stáť. Máme kráče košušteky, ozdiaba nás palušteky. Dajte, že nám dáte, čo nám máte dať. Ďakujeme pekne. Pánu Bohu. Pánu Bohu. Kajo. Zober plachtu a vystri ju na stôl ako obu. Katka, tu máš oblátky, čo doniesli deti od pána učiteľa. Medu. Kajo, zober sviečku a zapál ho. Nech nás oheň chráni. Katka, ešte obilia na stôl. Modlitebnú knihu. Všetko treba porichtovať. Nech je hojno. Ryba, ciuky, sú polievku, dobre, makovie opekance, aby som už nestávala večer, veď viete, že môžem len ja. Štedrovečerný stôl, symbol prosperity, prikrýval sa plachtou, z ktorej sa na jar vysievalo obilie. Na ňu sa rozsypalo obilie, strukoviny, mak, peniaze a neskôr aj šupiny z ryby. Nohy stola sa zväzovali reťazom. To, aby bola rodina súdržná a pevná ako oceľ. Na stôl sa pripravil aj jeden tanier navyše. Ten bol pre duše predkov alebo pre náhodných pocestných. Pestrosť a počet jedál na vianočnom stole mal zabezpečiť želanú hojnosť v rodine, ale aj v hospodárstve. Na Dolnom Liptove bola, a to dnes je rozšírená, kyslá rybacia polievka, makovie opekance či údená ryba.
Piekli sa aj koláče pre rodinu a koledníkov. Je v tomto dome pekný mladenec, čo by mi chcel dať rukáť na veniec. Poradíme mu bohatú ženu, Suzanku, Hanku a Vojo Hanku. Musíte, že nás tu uzýva na výručky a zoziavajú. Vítajte, nech sa páči. Vítajte. Vítajte. Už k nám prišla zima, ostrý vietor fúka, zavolaj ma, milý, zavolaj ma, vnúka, veru mi je zima, väčšia od zimnice, tvoj čaj mi šuhajko, tvoje kabanice. Prišli sme k vám na koledu, dajte mi syna, nechce sa mi same spávať, bo mi je zima. Prišli hody Vianoce, každá sa vydávať chce, a ja dievka na to rastiem, ja sa vydať chcem. Až mamička bola moja, robte mi dvorí, môžte, že ma s vašim synom do komory. Tam si spolu lahneme, zovárať sa budeme, a keď bude veľká zima, nezamrzneme. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Nedajte nám dlho pod obločkom stáť. Máme krátke kožušteky, odziaba nás palušteky. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Pán Boh, daj večer dovolí veselý tohto domu hospodárov. Ja som malý výšlník, zavinčujem ako nikto. Šťastie, zdravie, rodine, ne všetko zle pominie. A ja malá vinčovnička, pýtam si ja do košička, ak mi dáte, tak mi dajte, dlho ma tu nezdržujte. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať, nedajte nám dlho pod obločkom stáť. Máme krátke kožušteky, rozjaba nás palušteky, dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Ďakujeme pekne a s Pánom Bohom. Pánom Bohom. Veľký význam sa prikladal aj koledovaniu a vinšovaniu. Po dedine chodilo aj niekoľko skupín koledníkov a vinšovníkov, malých i veľkých. Jedni sa predbiehali pred druhými. Do domu gazdu a gazdinej mali priniesť šťastie, zdravie, priazeň, blahobyt a hospodársky úspech. Za vinše a piesne boli obdarovaní koláčmi, peniazmi a tí väčší aj príkladom. Ľudia verili nielen v pozitívnu funkciu slova, ale aj predmetov, ktoré sa so sebou nosili. Či to už bolo vinšovanie s prútmi, vodou alebo iným. Najmä ráno boli vítaní prví vinšovníci, a to najmä chlapci, pretože kedysi sa totiž to verilo, že počas štedrého dňa nie je vítaná prvá ženská návšteva. Vítaní boli najmä aj betlehemci, ktorí hrali vianočnú hru o narodení Ježiša. Dovolíte s Betlehemom. Keď sa páči, vítajte. Poďte ďalej. Vidne na to siruš, ale dobre, tak to má. Glória, glória, sláva na výsosti. Sem pastieri, sem do Betlema. Darujte dary, akému treba. Syra malého chlebíka čerstvého, darujte jemu, pánu našemu. Sem, pastieri, sem. Štúlajom, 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 štúlajom. Ovce moje, ovce, nech vás pastie, kto chce. Sem, sem, bratu strachu, bo ja som vo veľkom strachu. Ja vás spás nebudem, ja vás spás nebudem. Nad Betlehom pôjdem, nad Betlehom pôjdem. Ja som bača z Rimavskej soboty, nenaučil som sa žiadnej roboty. Letničky, bučky preskakovať a švárne dievky milovať. Janošik, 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 Janošik.
kde je tvoj paložník, kde je tvoj paložník? Tam hore, tam hore, tam hore, tam hore, zajatý v javore, zajatý v javore. Dobre bolo Kubovi, Kubovi, taká bol mladý, preskakoval púčky, číči a starej klady. Len to zle urobil, že sa neoženil, taká bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil, taká bol mladý. Ježiško, ja ťa obetujem, kopuslivák, aby si nepovedal, že som šivák. Ježiško, ja ti darujem takú klobásu, že sa s ňou štyrá opášu. Ježiško, ja ti darujem takú veľkú hrudu syra, aby si nikdy nezabudol na moje ovečky, keď im bude zima. Ďakujeme pekne za dary, ktoré ste obetovali. Vyšujem vám tieto svátky, zdravá šťastia a Pán Boh dobrý. Široké dožitie s menšími hriechmi, väčšou radosťou, Božou milosťou, na poli úrodu, vo dvore poríchov, aby ste takto hojnejších a pokojnejších sviatkov dočkali. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Ďakujem za krásne. Sa všetci postupne pobrali do kostola na polnočnú omšu.